Predstavte si, že ste práve v škole, cestujete do práce alebo na úrad a niekto na opačnom konci sveta sa snaží vybieliť váš účet. Nie je to žart, ale tvrdá realita. Extrémna úroveň pohodlia, na ktorú sme si v posledných rokoch vďaka technológiám zvykli, prináša so sebou obrovské množstva rizík. Preto cieľom tejto prezentácie vám bude ozrejmiť, prečo sme každý deň vystavovaní týmto bezpečnostným hrozbám a ako k nim dochádza. Kapitola 1. Cestu si buď nájdem, alebo urobím. Začiatkom je potrebné spomenúť, že útoky postrannými kanálmi patria do skupiny kryptoanalýz. Kryptoanalýzu delíme podľa spôsobu útoku práve na postranné útoky a klasickú kryptoanalýzu. Princípom klasickej kryptoanalýzy je útok, ktorý je smerovaný na odhalenie tajomstva na základe nájdenia teoretickej slabiny v matematickej štruktúre algoritmu. Typická definícia útokov postrannými kanálmi hovorí o tom, že tieto útoky sa na rozdiel od klasickej kryptoanalýzy snažia o zneužitie informácií, ktoré unikajú priamo z fyzickej implementácie systému počas behu kryptografického algoritmu. Ak sa stanete obeťou takéhoto útoku, riskujete, že prípadný útočník získa vaše citlivé informácie o bankových účtoch, kreditných kartách, dôverné informácie z vašej elektronickej pošty alebo sa dostane priamo k heslám. Kapitola 2. Analýza útokov. Poznáme 4 základné typy analýzy útoku. Časovú, odberovú, elektromagnetickú a útok zavádzaním chýb. Odberová analýza sa delí ešte na jednoduchú a diferenciálnu. Pri časovom útoku využíva útočník fakt, že dĺžka výpočtov uskutočňovaných s tajným kľúčom sú na danom kľúči závislé. Na vstup programu preto útočník posiela rôzne dáta a meria, ako dlho trvá ich spracovanie. Zmyslom analýzy tohto druhu je schopnosť útočníka merať spotrebu energie kryptografického zariadenia a na základe nameraných hodnôt zistiť tajnú informáciu. Pri odberovej analýze sa využíva fakt, že spotreba energie zariadenia pri spracúvaní logickej jednotky a logickej nuly je rôzna. Jednoduchšie povedané, jednotlivé operácie algoritmu sú od seba odlišné a útočník zneužíva práve to, že energetický odber zariadenia je pri ich vykonávaní odlišný. Z toho dôvodu má odberová analýza veľké využitie, zvlášť pri čipových kartách, pretože nemajú vlastný zdroj napájania a tak môže útočník pohodlne, bez akéhokoľvek invazívneho zásahu do zariadenia merať jeho odber. Rozdeľujeme 2 základné typy odberovej analýzy. Jednoduchú odberovú analýzu a diferenciálnu odberovú analýzu. Jednoduchá odberová analýza priamo spracúva namerané dáta, pričom žiadne iné operácie už nad týmito dátami nie sú vykonávané. Myšlienka spočíva v tom, že z energetickej stopy nameranej napríklad z karty je možné zistiť, aký algoritmus je používaný, rozpoznať jeho väčšie časti, prípadne podľa charakteru nameranej krivky identifikovať jednotlivé inštrukcie. Diferenciálna analýza na rozdiel od jednoduchej používa štatistické metódy. Práve táto analýza je istým spôsobom útoku hrubou silou, ale s výrazne menšou časovou zložitosťou. Útočník si zvolí kľúč a vykoná veľké množstvo meraní. Výsledné namerané stopy rozdelí do 2 skupín podľa nejakej funkcie, pričom stopy v každej jednej skupine spriemeruje a výsledné 2 od seba odčíta. V prípade, že sa rozdiel blíži k nule, bol kľúč zvolený zle. V prípade, ak bol dobre zvolený, budú rozdiely výrazné a budú závisieť od hodnoty kľúča. Elektromagnetické vyžarovanie pozostáva z viacerých signálov, z ktorých každý nesie odlišnú uniknutú informáciu týkajúcu sa samotného výpočtu. Práve na tomto princípe je založený elektromagnetický útok, ktorý meria elektromagnetické pole vznikajúce pri akejkoľvek zmene elektrického prúdu pri činnosti zariadenia. Útočník aplikuje cievku do blízkosti čipu a odchytáva toto meranie. V podstate sa jedná o neinvazívny typ útoku, pozostávajúci len z merania, avšak vďaka sňatiu ochrannej vrstvy z čipu je možné meranie vykonať oveľa efektívnejšie, bez akéhokoľvek rušenia zapríčineného touto vrstvou. Dobrou správou je, že proti takémuto útoku sa dá brániť. Riešením je Tempest, čo je skupina vojenských štandardov, ktoré stanovujú limity na elektromagnetické žiarenie z elektronických zariadení.
Týmto spôsobom sa snažia eliminovať útoky, ktoré by sa pokúšali žiarenie nejakým spôsobom využiť. Útok tohto typu spočíva v zavedení chyby tak, aby došlo k zmene hodnoty určitej premennej, prípadne aby šifrovacie zariadenie vykonávalo inštrukcie ináč ako za normálnych okolností a bolo možné vďaka tejto odlišnosti v správaní zistiť informácie, ktoré by viedli k odhaleniu tajomstva. Tieto chyby môžu byť vyvolané viacerými spôsobmi, ako napríklad krátkym zvýšením alebo znížením napájacieho napätia, extrémnymi teplotami či ožiarením intenzívnym svetlom vhodnú časť elektrického obvodu. V kryptoanalýze rozlišujeme aj typy vkladaných chýb, a to na deštruktívne, permanentné a dočasné chyby. Deštruktívna chyba je logicky chyba, ktorá spôsobí fyzické narušenie čipu, čo vedie k trvalému poškodeniu zariadenia. Môže spôsobiť nezvratnú zmenu hodnoty konkrétneho bitu či premennej. Permanentná chyba má podobne ako v predchádzajúcom prípade za následok spôsobenie trvalej chyby. Tá však nenaruší fyzickú implementáciu zariadenia a preto môže byť po nejakom čase opäť vrátená do pôvodného stavu. Dočasná chyba spôsobuje nekorektné správanie zariadenia len v konkrétnom výpočte. Takýto útok je možné previesť viacerými spôsobmi. Jedným z nich je napríklad krátke zvýšenie alebo zníženie frekvencie či napätia výpočtovej jednotky daného zariadenia. Zhrňme si to. Cieľom útokov postrannými kanálmi teda býva kryptografický kľúč, informácia o šifrovacom algoritme, trvanie vykonávania programu alebo jeho častí a v neposlednom rade aj zistenie PINu. Logicky z toho vyplýva, že útočník nerobí zložité úkony na získanie týchto informácií iba v rámci voľnočasových aktivít. Vo väčšine prípadov ide o zámer získať tajné informácie korporácií alebo spoločností a pre nás v horšom prípade ide veľakrát o získanie našich elektronických peňazí. Najlepším príkladom nedokonalosti zabezpečenia je prípad z marca 2003, keď traja českí kryptológovia Vlastimil Klíma, Ondřej Pokorný a Tomáš Rosa objavili závažnú bezpečnostnú chybu v protokole SSL-TSL, ktorý sa používa na kryptografickú ochranu u väčšiny transakcií. Práve SSL a novší TSL protokol sú v súčasnosti jedny z najpoužívanejších bezpečnostných technológií na zabezpečenie dátových prenosov medzi serverom s web prezentáciou a prehliadačom. Útok na tieto protokoly teda umožňuje úplne prelomiť a rozšifrovať chránenú komunikáciu. Klienti využívajúci aplikácie zabezpečené pomocou SSL-TSL riskujú, že prípadný útočník môže získať citlivé informácie o ich bankových účtoch. V danom roku túto chybu objavili v týchto protokoloch iba v niektorých z ich skupín. V súčasnosti je celá komunikačná štruktúra pod nepretržitým dohľadom, z toho dôvodu je podrobnejší popis ochrany bankovej informačnej infraštruktúry predmetom tajomstva každej banky. Avšak je isté, že mnohé z nich používajú či už vlastné SSL protokoly, alebo SSL protokoly s inými knižnicami, ktoré boli v danom čase odhalené ako chybové. Zarážajúcejší na tom je však fakt, že ani 3 týždne po odhalení týchto chýb sa situácia nezmenila. Môžeme byť optimisti a navrávať si, že práve 2/3 zraniteľných serverov majú nad protokolom SSL ešte nejaké opatrenia, ktoré zabrania útoku. Avšak nedá sa vylúčiť, že už žiadne opatrenia neexistujú alebo sú nedostatočné na odvrátenie útoku. Staňte sa čestným človekom a získate istotu, že na svete je menej o jedného darebáka. Záverom prezentácie by som chcela vyjadriť iba názor, že ak by sa každý hacker riadil heslom, ktorého autorom je Thomas Carlyle, tak by sme sa nemuseli už nikdy báť o svoju informačnú bezpečnosť. Ďakujem za pozornosť.